Simon? Mama, nebola si v dedine? Bola som v Puerto Bravo. A vieš, čo som sa dozvedela? Abelkajm, počkaj ma v študovni. Už o tom viem. Vie to celá dedina. Dnes príde do La Tormenty dcéra Ernesta Montiu. A čo to všetko znamená? Zatiaľ neviem. Jedna vec je však istá. Oni sú na mizine. Ak uvažuje nad tým, že to predá, bude to vhodná chvíľa na to, aby sme jej urobili ponuku. Áno, ale pokojne, mama. Táto hacienda bude nakoniec naša. Počkáme, kým príde, vybalí sa a pôjdeme ju navštíviť. Zvláštne. Neujde ti žiadna sukňa. Prečo nebežíš za ňou, hoci len preto, aby si videl, či je pekná? Som zvedavý. Áno, chcem ju vidieť. Ale nie v týchto handrách. Idem sa okúpať, upravím sa a pôjdeme. To sa mi pozná. Dúfam, že muži, ktorých si priviedol, odvedú svoju prácu. A telo Marie Teresy Montiovej sa nikdy nenájde. Tak, ako sa to stalo s mŕtvolou jej matky. Oh, ten Santos. A ty počkaj chvíľu, lebo strašne smrdíš. A uvidíme, či ti Chanel odstraní ten pach. Dobre, lepšie. Dosť. Stoj. Budem si musieť chvíľu odpočinúť. Dobrý deň. Vy ste domáci, pomôžete mi? Nepovedali, že je taká pekná. Koľko nám za ňu dajú, keď už maríme do tej rieky? Čože? Prepáčte, to bolo o mne? Nestrácajme čas. Strčme ju do vreca. Pozrite, seniori, ja len hľadám cestu k Haciende La Tormenta. Idem dobre týmto smerom. Čo poviete? Predtým, ako ju rozštvrtíme, si s ňou užijeme. Moment, seniori, neviem, kto ste ani... Čo chcete so mnou urobiť, ale varujem vás, aby ste si so mnou nezačínali, pretože s týmto môžete dopadnúť veľmi zle. Nepribližujte sa. Pokakám sa. Stojte. Vráťte mi to, vy zlodej. Čo je to, kamoš? Počkaj. Prekliatá suka! Chcela ma otráviť! Hnusná posorka! Otvárajte tašky rýchlo! Otvorte tie tašky! Nech si vezmeme niečo pred tým, ako ju podrežeme, počujete? Santos! Čo je, Rosalinda? Nesiem ti odkaz od Valentiny. A začíname so správami. Daj mi to. Drahá moja láska. Čo? Drahá moja láska. Ani nevieš, ako veľmi mi chýbaš. Mama sa dozvedela, že som bola pri rieke a pomáhala ti zahnať dobytok. A drží ma tu zatvorenú. Príď. Navštív ma, unies ma, odveď ma ďaleko. Tvoja žena, Valentina. Tak čo je? Čo sa s tebou robí, Valentina? Už asi hodinu umývaš toho koňa. Čo ti chodí po rozume? Už som takmer hotová, mama. Je to pre tvoje dobro. Veľmi dobre viem, čo robím. Nie? To neviete. Vednem zatvorená v tomto dome, dokedy? Radšej zvednutá ako zneúctená, Valentina. Santos Torrealba nie je vôbec chlap pre teba. Ani on, ani žiadny iný muž v tejto dedine. Dobre počúvaj, čo ti poviem. Byť ženou v tejto zemi je to isté, ako nebyť ničím. Ale jedného dňa... Kedy, mama? Jedného dňa nájdeš. Ja chcem žiť, mama. Neviem, čo také zlé sa vám stalo. Ale mne sa to možno nestane. Na to ste nemysleli, mama? Kým budem žiť, Valentína, ani tebe, ani tvojej sestre sa nič nestane. Mama, Trinidad je slepá. Na ňu musíme dávať pozor. Nie na mňa. Mama, som strašne zaľúbená. Vy viete, že Santos je dobrý človek.
A vybral si mňa, mama. Veľmi ma to teší. Ale vy sa ma snažíte udržať zatvorenú v tomto dome. A jedného dňa príde nejaká druhá a určite mi ho preberie. Prekliatá striga. Prisahám, že mi za všetko zaplatíš. Kámoš, na čo to môže byť? Neviem. Pozor, určite to pichá. Prekliatá ženská a jej meské výmysly. Poďme to spáliť. Nie, nie. Radšej to predáme. Za tie nezmysly nám určite dajú nejaké peniaze. Dievčatám z baru sa to bude páčiť. Ale toto, vyzerá to jemne. Pozrite, na tomto zbohateme viac, ako sme si mysleli. Nechajte moje veci! Jalovička sa prebrala. Je čas krmenia, kamoši. Nie. Nie, nechajte ma na pokoji. Strhne mi šaty a vy ju zatiaľ poriadne držte. Nie! Nie! Pustite ma! Pomoc! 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 Santo Storelba! Poďme! Rýchlo! Rufina! Tu som. Vystrašili ste ma. Senora? Nechaj to tak a choď k Tatakoji. Spýtaj sa jej, či splnila úlohu. K tej strige, senora? Akú úlohu? To nie je tvoja starosť. Ona už vie. Nech mi povie áno alebo nie, to je jediné, čo ma zaujíma. Bože môj, veď toto sú čary. Tatakoja chce ubližiť Alsire.